Aké sú také prvé chute, na ktoré si spomeniete v súvislosti s detstvom? Ja mám s detstvom spojené absolútne kakao. Ja milujem kakao a nielen s detstvom, zostalo mi to doteraz. A ja každé ráno, ako rozlepím oči, tak musím vypiť pol litra kakao. Znie to hrozne. A ja iba pol litra. Keď teda. Nie, naozaj, ja mám kakao. Ja som sa dopracovala až do takého štádia, že začala som samozrejme gránkom, potom kakaom klasickým a potom som sa prepracovala, že som si začala mlieť kakaové bôby. Takže kakalko mám doteraz, no. Ale vieš, čo zvláštne na devčatách, že oni tak tie chute tak zvláštne kombinujú, že tatársky bif tak so zemiakou, hej? No ja mám, ale už... ja mám kakao a kečup. Výborné. Ale fakt je to dobré. No, skúste. Vyskúšajte. Nie, vážne. Ja milujem, keď mi ešte mama robila tzv. Bundáš kenír. Ako? Bundáš kenír. Áno. Áno. Chlieb vo vajci, poliate, doslova zaliate kečupom a k tomu som kakao. Ja si pamätám na mlieko, ktoré mi varievala moja babka. 73-ročná babka mi vždy urobila niečo z mlieka. Buď to bolo mlieko, alebo to bolo kakao, alebo káva. Ale žiaľ, vždycky na tomto kakave, mlieku, vždycky sa vytvorila koška. Vždy tam bola proste koška. A ja ako malé dieťa som to nemohol. Ty si to nemá rád? Babka prišla s lyžičkou, tú košku len takto odhrnula. Ale jak som sa chcel napiť, ja som vždycky tú košku tam cítil. Ťa napínalo. Už ten pohľad ma napínal. Poznám to. Ale zase to mlieko bolo kvalitné. Dneska je podľa mňa mlieko možno aj z ropy. Takže... Inak škoda, že sme sa vtedy nepoznali, lebo ja som zase miloval tú košku s mliekom. Ja tu susedia celého domu nosievali. No, mohli sme sa by dohodnúť. Som ti to nosieval. Ale no. je pravda, že za našich čias ešte mlieko bolo... Mliekom. Ja sa pamätám, že bývali sme v dvojizbovom byte, takom starom byte, s veľkými izbami. A tam v tej izbe bol klavír, potom tam bola taká pec, do ktorej každý deň otec musel chodiť pre uhlie do pivnice. Ale v strede miestnosti vedľa stola bol taký hokerlík. Ten hokerlík je taký stolček a na tom stolčeku bol položený magnetofón. Páskový magnetofón. Ja ako malé dieťa, 4-5 ročné, som prišiel k tomu magnetofónu, som ho stlačil a počul som It's been a hard day's night. Alebo ďalšia vec, čo som sa úplne zamiloval, to bolo od Rolling Stone Satisfaction. Tam je tá gitara krásna. No ale to babke drásalo nervy. Babka prišla, zmačkla magnetofón, koniec. A prepla na Rádio Vatikán. A potom mi navarila to koškové mlieko. Ja som bola dieťa, ktoré bolo stále vonku, nie ako v dnešnej dobe, že veľa detí je doma za počítačom. Ja som bola naozaj ešte to dieťa, tá generácia, ktorá jednoducho prišla zo školy, zobrala bicykel, spýtala sa, kedy mám byť doma. Mama povedala, kým nezhasne prvá lampa, teda kým sa rozsvieti prvá lampa. Áno, to... Tak ako to bolo? Nezhasne. Si mala takú liberálnu mamu v tom veku. To bol môj vnútorný hlas. Takže, mami, kedy som to mala? Keď sa zasvieti, či zhasne? A ja mám také hlasy vo vnútri. A jeden mi vraví, že vypí, druhý nevypí. A kým sa oni hádajú, ja vypím. To si myslím, že manžel... Tak mi rozumieš, hej? Že manželka mi povedala, aby som vypil 2 piva a o 8 prišiel, alebo že aby som vypil 8 piva a o 2 prišiel. Áno, takže niečo podobné. Strašne rada som sa hrala na Indiánov. A ja som si vždy predstavovala, teda myslím, že každá žena si vždy, alebo dievča predstavovala, že bude Nšoči alebo Ribana. Ano. A ja som bola vždy Vinetu alebo Chatterhand. Celé zle. Keď si sa hrala na Indiánov, mala si aj koňa? Jazdili ste na koni po dvore? Na koni nie, ja som bicykel, alebo psa som mala potom, ešte keď som bola menšia, psa som zneužívala. Napríklad my všetci deti na dvore sme mali aj svoje vlastné kone. Ale tými koňmi sme boli vlastne my. Jednou rukou si takto držal úzdu. Úzdu alebo vlasy? Úzdu, a tak tým si šoferoval toho koňa. Áno. Potom si tými nohami musel vedieť cválať, vydávať tie zvuky. A takto si sa poháňal. Poď. Takže my sme mali aj kone. Vy ste nemali kone? My na Záhorí sme nemali kone.